Po 2 rokoch na súťažné pódium sa opäť vracia Filip Gožák. Ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Filip bol veľmi úspešný juniorský reprezentant Slovenska. Ak sa nemýlim, Filip, ty si reprezentoval Slovensko na Európe aj na svete, tak? Áno, áno, ešte ako junior. Mal si ambície vrátiť sa opäť do reprezentácie, chcel si súťažiť na medzinárodnej súťaži Arnold Classic. Arnold Classic je veľmi prestížna súťaž. Len aktuálne viem, že pravidlá sa zmenili, tým pádom ty si nedostal súhlas na to, aby si na Arnold Classic štartoval. A tým pádom vlastne ty nemôžeš štartovať ani na amatérskej olympii. Videl som tvoje fotografie, ja viem, že za pomerne krátku dobu si sa výrazne zlepšil. Musím pripomenúť, že ty si 2 roky nesúťažil z toho dôvodu, že minulý rok si mal plánovanú prestávku a v tomto roku si sa podrobil plánovanej operácii, čiže vlastne to Slovensko si nestihol a tým pádom nesplňaš tie kritériá, ktoré aktuálne sú platné pre štart na tých prestížnych súťažiach. Ako si vyzeral tesne po operácii a ako vyzeráš teraz? Kvôli tomu, že ja som ťa videl a mne si sa veľmi páčil. Takže nejakým spôsobom sa zhodnúť pre poslucháčov a návštevníkov portálu islabs.sk. Hej, tak vlastne to, čo si povedal, je pravda. Zhrnul si to vlastne presne tak, ako to bolo. Vlastne ja som v máji absolvoval operáciu, ktorú som plánoval už dlhšie. Operácia na nešťastie sa trošku skomplikovala a dostal som vlastne krvácanie do rany, ešte priamo v nemocnici. Takže tá rekonvalescencia sa predložila z 1 mesiaca na 2 mesiace. Čiže 2 mesiace som vlastne netrénoval. Mal som opuch na jednej strane prstníka. Čiže spravil sa mi hematóm a musel som počkať, kým sa to strebe. Čiže od mája tu máme 3 mesiace. Čiže za tie 3 mesiace sa mi podarilo vlastne dostať sa späť a plus nabrať niečo na ten vršok. No vieš čo, videl som ťa. Ja si myslím, že na ten vršok si nabral strašne veľa. Kvôli tomu, že tie nohy ty si mal stále dominantné, oni boli veľké, vyprúškované, husté, tvrdé, zvršok zaostával. Teraz sa mi zdá, že zaostáva aj nohy, čo povieš? No, tiež sa mi zdá, že to je trošku také subtilnejšie, keď sa na to pozriem aj do zrkadla. No, ale myslím si, že nezaostávajú, no, možno trošku hamstring. Hamstring treba trošku dobudovať, hlavne z boku. Vieš čo, nezaostávajú, ja som to myslel ako vtip. A chcel som povedať to, že ten zvyšok si fakt dopracoval. Už je to také vyváženejšie, už to nie je také rozhazané, ako to bolo v minulosti. Cieľom bol štart na Arnold Classic. Ja som spomenul na začiatku, že ty si reprezentoval Slovensko. Nie si sklamaný z toho, že si nedostal ten súhlas? Viem, že tie pravidlá boli nastavené, myslím, že začiatkom leta, to znamená, že ty si už tú prípravu začínal. Ale nedúfal si do poslednej chvíli, že predsa len vzhľadom na to, že si bývalý reprezentant a vlastne ja nepochybujem o tom, že máš ambíciu reprezentovať aj Slovensko v kategórii mužov, že by si dostal nejakú výnimku? Tak samozrejme som sklamaný a opravde rátal som s tým, že nebude problém, čo sa týka môjho schválenia. A tie nové pravidlá boli vlastne uverejnené zhruba v tom období, kedy som chcel podať vlastne prihlášku alebo odobrenie o súhlas na štart na Arnold Classic. Kedy som sa vlastne dozvedel, že sa zmenili pravidlá, tak som hneď reagoval žiadosťou o výnimku, ktorá mi už tak bola zamietnutá. Tak prvé dni som bol sklamaný, bol som nasraný, ale už som to predýchal a pokračujem ďalej a chcel by som sa zúčastniť aspoň v súťaži, ktorých sa môžem zúčastniť. Takže podmienky. Takže poďme hovoriť, na ktorých súťažiach sa určite zúčastníš a kde ťa tvoji fanúšikovia budú môcť povzbudiť. Tak chcel by som sa zúčastniť na Grand Prix Pepa Opava, ktorá by sa mala konať koncom októbra. Samozrejme, po nej je vlastne nominačná súťaž, Tatranský pohár. A neviem, ty si mi spomínal ešte nejakú súťaž v Rusku, okrem tej Olympie. Rusi majú majstrovstvá Ruska. Majstrovstvá Ruska sú otvorené, to znamená, že keď som sa bavil s ľuďmi z Ruskej asociácie, vraveli, že môže sa tých otvorených majstrovstiev Ruska zúčastniť ktokoľvek. Zistím, dám nejakú informáciu na web. Viem, že aj vďaka Islabs tí ľudia začali viac chodiť do toho Ruska. V predchádzajúcom období to bol Števo Havlík, v minulom roku to boli dievčatá Lipovská s plevákov, v tomto roku využil možnosť, príležitosť, štartoval tom Krakovský. Prečo by si nesúťažil aj ty v Rusku, čo povieš? Tak ja by som bol rád a rád by som využil túto možnosť
za súťažiť aj v Rusku. Tak uvidíme, ako to dopadne. Spomenul som, že ty si reprezentoval Slovensko. Máš ambíciu reprezentovať Slovensko aj v kategórii mužov? Tak mám v budúcnosti záujem reprezentovať. Uvidím, možno aj túto jar. Teda budúcu jar, nie túto. Jasne, no uvidíme, ako to vlastne dopadne. Počúvaj, mnohí ľudia sa určite budú pýtať, keď uvidia tvoje fotografie u nás na webe, ako si sa dokázal za tak krátku dobu zlepšiť. Ja viem, že tí ľudia, ktorí cvičia roky, tak trénujú podľa nejakého plánu. Väčšinou ten plán im prináša nejaké benefity, ale keď zastagnujú, majú problém ten tréning preorať a zmeniť ho úplne od základov. Zmenil ty si ten tréning alebo postupuješ podľa toho, čo si trénoval povedzme pod 3-4 rokov? Takto ja sa nad tými systémami kadejakými vôbec nezamýšľam. Trénujem viac menej podľa pocitu a skúšam nové veci. Ale vyslovene, že by som kopíroval nejaké systémy alebo tréningové plány profíkov a tak ďalej, to nerobím a nikdy som to nerobil. No a čo sa toho môjho zlepšenia týka, tak možno mi pomohla aj tá prestávka, keďže som 2 mesiace takmer vôbec necvičil, mesiac po operácii vôbec, ten ďalší mesiac to bol len tak zľahka. No a 4 mesiace som nesuplementoval, nedržal som stravu. Myslím, že to mi pomohlo. Uh-huh. Ja o tebe viem, že ty aj v minulosti si nepristupoval k tej kulturistike ako životnému štýlu. Niekto píše na webe alebo píše na svojich profiloch, že oni žijú tou kulturistikou 24 hodín denne, 7 dní v týždni, proste prežívajú to. Ty si tú kulturistiku bral fakt ako koniček. Platí to stále? No, alebo platí to stále. Nevravím, že po súťaži sa úplne na všetko vykašľujem a začnem do seba ládovať všetko a nechodím do postelky, ale neberiem to tak vážne. V kľude idem si 3-4 razy zacvičiť, neprežívam to tak, nenosím so sebou kelinky s jedlom, idem normálne na denné menuzure štyky. A ten režim u mňa začína fakt tie 2-3 mesiace pred súťažou. Koľko ty máš rokov? 27, ak sa nemýlim? 27, áno, čerstvých. 27 čerstvých rokov, to znamená, že skús mi pripomenúť, čo ty už vlastne máš na svojom konte. A proste povedz to aj s tým návštevníkom a poslucháčom, ktorí to budú počúvať. Čo si získal, čo si najviac ceníš z toho, čo vlastne si dosiahol vo svete kulturistiky? Tak ja som vlastne začal ako junior v roku 2007. A hneď v tom roku som sa nominoval na majstrovstvá sveta, ktoré boli v Budapešti. A rovno sa mi podaril aj prvý úspech, kde som získal 5. miesto v kategórii do 75 kg v kulturistike juniorov. Ja ťa teraz preruším, ty si tam vtedy súťažil s Paťom Štyhlicom, nie? Aj Paťo tam bol. Áno, áno. Uh-huh. On bol tuším vtedy 5. alebo nepamätám si už, ale bol som tam s Paťom. Uh-huh. No ďalej som sa zúčastnil neskôr v roku 2008 tiež juniorských majstrovstiev, ale Európy. A tam som bol zase druhý, tiež v kategórii do 75 kg. No pomedzi to som ešte povyhrával nejaké tie juniorské pohárovky, asi majstra Slovenska, nejakú veľkú cenu. A naposledy ako junior som sa zúčastnil teda majstrovstiev sveta v Pozni. Ale tam to už nebol až taký dobrý výsledok. Skončil som 5. Prišli tam veľmi dobre pripravení Egypťania, ktorí obsadili prvé 3 priečky a mne ostalo len skloniť hlavu a uspokojiť sa s 5. miestom. Vieš čo, ale darilo sa ti aj medzi mužmi, myslím na to v Slovensku, ja si ťa pamätám, keď si súťažil, rozmýšľam teraz, kde v Starej Ľubovni, veľká cena Starej Ľubovni, kde si popreháňal Maťa Nemca. Aha, Maťo 2010 Nemec, to bolo, hej. Tak, Maťo Nemec bol o 20 kg ťažšie, ako ty. Áno, vtedy, no to si pamätám, myslím, že aj niekde na Izlab v archíve bude aj článok, vtedy o tom aj naša spoločná fotka s Maťom. Ja som mal vtedy tuším 75 kg a Maťo mal niečo málo pod 100 kg. A viem, že som vtedy prehral s ním absolútneho víťaza. O jeden bod. O jeden hlas, hej, o jeden bod.